Hej, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. No, teraz po nejakom čase nejaký ten replay, tí, ktorí vedia, čo mám normálne akože extra teraz starosti navyše, že fakt nestíham, dokonca 2 dní po sebe nebol ani stream. A nemal byť ani včera pôvodne, ale nakoniec teda ten večerný program sa mi zrušil. Takže uvidím, či dneska večer bude alebo nebude, alebo niekedy v priebehu po obede. Ja som rád teda, že aspoň stíham nahrať teda takto komentovaný replay. Mám tu dneska 2, tak dúfam, že uverejním obi 2, stihnem to. Ukážeme si v prvom rade Edgara. Edgar je 3.11 de facto prebustený Minotaur. Výhodu má v zásobníku, v prípade stlačenia zásobníku, ono to je tu priamo vidno, keď na to kliknete, v prípade, že zapnete zásobník, tak síce klasický reload vidíte 2,8 sekundy, v prípade zásobníku je ten reload síce 30 sekundový, to znamená vystrelíte 3 salvy z každého dela, ale potom čakáte 30,8 sekundy na nabitie. Každopádne to, čo je výhoda, je, že vám zvyšuje o 50% damage APčkami, ktoré robíte, keďže máte len APčka, a plus máte priebojnosť vyššiu o 100%, to znamená, že ako náhle niekoho z Edgarom uvidíte fakt broadside, oplatí sa prepnúť to F-ko a normálne to do ňoho proste vysypať. Samozrejme za normálne okolnosti akože strieľate štandardne, pretože samozrejme ten reload v základe 2,8 sekundy a potom reload 30 sekúnd je neskutočne veľký rozdiel. A 2,8 sekundy proste, toto je proste rýchlopálna sypačka. Takže treba to využívať. V tomto Edgar iný ako ten Minotaur, torpeda má rovnako 10 km, takisto sa dajú púšťať po jednom alebo po všetky, pardon, 12 dokonca, sorry, to je moja chyba. Moja chyba, dokonca 12 km torpeda má. Hydro, a teraz mám taký, teraz si ale nepamätám, či fakt na miesto smoku sa dá urobiť na Minotaurovi, teda na Edgarovi radar ako na Minionke. Mám taký dojem, že asi áno. Asi áno, malo by to tam mať štandard. Ja si to fakt teraz bohužiaľ nepamätám, ja som Edgar hral snad dvakrát alebo trikrát možno. Nechcem úplne zavádzať pri informáciách, každopádne toto není recenzia, ale komentovaný replay. Takže pozrieme sa na to, ako sme to tu zahrali. A hral tu Jo Hunter, dobre, aby sme sa ešte nezabudli. Ja som fakt taký úplne roztikaný poslednú dobu, čo všetko akože mám na starosti a robím. Ja to potom aj poviem na streame, že čo sa vlastne dialo poslednú dobu, že prečo som tak trošku menej online a čo sa všetko všade rieši a robí, však ako aby ste zase vedeli, keď už predsa len vysiela človek denne a ten replay robím teda, fakt sa snažím každý deň alebo každý druhý deň teda robiť nejaký replay, pokiaľ tam teda niečo je na robenie. No, tam sme mali Smolenska, ktorý dostal teda len pár tisíc hity, on nám potom zmizol zo spotu. Tu máme Satsumu z Marlboro. Na Satsumu to dopadáva. Edgar zase klasika oblúčiky, to ako dopozná Minotaura, tak tu není veľmi úplne rozdielný gameplay. To znamená, vy sa snažíte triafať tie lode hlavne na broadside, to znamená na tie nadstavby, pretože vy nemáte kaliber na to, aby ste ich penetrovali už vonkoncovné čelne a podobne. Úplne ideálne veci, ktoré viete spraviť, to samozrejme. No, teraz by som... No, je tam ten zásobník, dobre, tak poď. Teraz vidíš ten zásobník, čo urobil, bum bum bum, ale myslím, že ten spomalí. To je škoda. Jajajaj, vidíš, toto je ono, dobre to prepol, videli ste tu 10 tisícovú pre jednu salvu. Výborne to prepol, ale Edgar to spomalil a stočil, to je škoda, inak toto je škoda, lebo toto keby fakt pokračoval rovno, tak tým zásobníkom by tam dostal strašnú počuni, ale toto je práve fajn. A, radar, tak zjavne Edgar má radar, dá sa to prepnúť, okej. Okay. Keďže v dosahu to nevidím nikoho iného, kto by mohol mať teoretický radar. Myslím, že to bol ten Edgar a Edgar tam ošiel do smoku. Ja sa ešte poznam, či on není v divízii. Nie, Edgar tam není v divízii s nikým, henemácky. Keďže radar bol, tak zjavne zalezol do smoku asi od nejakého Yamagiri alebo od niečoho a... Áno, takže tým pádom Edgar môže mať aj radar. Takže je to klasika, jak Minotaur úplne so všetkým. Ou, Satsuma, kámo, to nechceš byť na broadside. Ako stále sa bavíme o tom, že Minotaur je proste čistý kartón. Čo sa týka pancieru, tam fakt stačí, aby zapadla jedna dobrá salva a ako tá lodička je okamžite v prístave, bez akékoľvek ako keby možnosti voľby. Má to dobrý heal samozrejme, mám taký dojem, že takisto to má ten super heal, takisto ako Minionka, je to na vidno, že tie dve pluska, tam sa ešte sa pozriem, koľko je to za sekundu. 1197, no Minionka má tuším 1900, 1400. Alebo Conqueror má 1900. No, to presne o tomto si nepamätám. Není to podstatné, dokáže dohealovať dosť, to je tá podstata tam už teraz, akože fakt si úplne nepamätám to číslo na Edgarovi. Ja väčšinou som taký akože stotožený s loďkami, ktoré hrávam pravidelnejšie, tam o tom viem prvé posledné, o loďkách, ktoré nehrávam tak často, tak nechcem úplne špekulovať ani v tých replayoch, že teda nad niektorými hodnotami niektorých lodí a podobné veci.
Jediné, čo môžem povedať, je, že ja minionku teda hrávam absolútne minimálne. Presne z toho dôvodu, že ja skôr som teda zvyknutý hrať agresívnejšie ako bežne, ako bežní hráči. Toto vyzerá ale hodne príjemne, no myslím, že to ale uteče. To je škoda. Keby to bol nachytal, hlavne tú druhú sádku, tak to by bolo hodne dobré. Takže ja presne z toho titulu, že tým, že chcem hrať agresívnejšie, nemám úplne rád tým pádom tie kartonové veci, ktoré nič nevydržia, pretože tam s tými neurobiš veľa toho. Ty doslova si odkázaný na to, že musí za teba tankovať niekto iný, musí sa vedieť správne skovať, musíš vedieť sa správne postaviť tzv. Na tú mapu, aby si vedel vlastne to, čo máš. A to, čo nemáš spraviť vtedy, kedy vystreliť, kedy nevystreliť, pretože fakt nechceš byť broadside k tým lodiam. Určite nechceš byť broadside k žiadnej bitevke, nechceš byť absolútne broadside ku krížnikom typu Stalin, Petro, Demoin, Anapolis a spol, pretože samozrejme to sú presne tie APčka s týmito lodiami, ktoré by ťa rovno rozkrájali na citadeli. To ako bohužiaľ tam sa nemáš k tomu akýmkoľvek spôsobom proste vyhnúť a vzhľadom na ich reload alebo napríklad na silu napríklad Stalingradu a jeho diel. Alebo Petr Pavlovská, tak to ťa proste, ako fakt tam dve salvie, ideš úplne, že prístav rovno. To sa ani nebavíme o tom, že všetky tie lode samozrejme majú radar, to znamená, že akože kde sa chceš skovať do smoku, keď si v dosahu a neomylom. To sú presne veci, kde sa musíš práve vyhýbať s touto tradeou lodí. Minotaur Edgar, to je úplne to isté. V tomto prípade, to znamená, toto není úplne, jak Angličania, keď sa bavím anglické lodi, hovoria my cup of tea. Toto není úplne fakt to, čo ja mám osobne veľmi rád na tých loďkách, ja som skôr taký ten akčný typ, takže pardon, nemám toho toľko nahratého, aby som úplne akože 100% povedal každé jedno číslo hneď hlavy na tom Edgarovi, ale je to vidno, no bohužiaľ, ten Edgar vidíš od Hindenburga, potočí sa mierne broadside, Hindias má dosilné APčka na to, aby mu proste narobil peklo na tej lodi a doslova ho vymazal. To je to, čo som spomínal. A mám taký dojem, že naposledy, keď som komentoval replay na Minotaura, bolo tam Zao a presne som hovoril, že a tuším, že som komentoval zrovna replay a nebol to Minotaur, bol to Neptún. Bolo to Doskara. A bolo tam Atago. A presne som spomínal kombináciu, že keď na 10 hráte teda Minotaura, je to versus Zao, tak vo väčšine prípadov Minotaur vyhrá, pretože Zao nemá šancu ho čelne preraziť. A Minotaur vďaka tomu DPM-ku, to znamená frekvencii palby, aby ste tomu lepšie rozumeli, alebo rýchlosti palby, dokáže to Zao proste rozkrájať. Ale, a teraz dojde to veľké, ale ako náhle by sa minionka otočila pod lepším uhlom k tomu Zao, to znamená lepším uhlom pre Zao, Zao prepne APčka, tak toho minionku doslova dokáže vypnúť na ranu. To je presne to, kde keď si Minotaur nedá pozor versus Zao, tak tým pádom ako Zao dokáže toho Minotaura v tomto prípade kompletne odpáliť a to zase Minotaur opačne nedokáže. Minotaur by potreboval niekoľko výstrelov na to, aby teda to Zao dokázal zrušiť komplet. Áno, keby bol úplne broadside na ideálnu vzdialenosť a rovno by ho citadeloval, tak samozrejme je to celkom rýchla záležitosť, ale vo väčšine prípadov sa bavíme o tom, že pokiaľ Zao je k tebe broadside, tak si asi najväčšou pravdepodobnosťou v brutálnom uhle aj ty voči nemu a tým pádom jemu stačí jedna salva, kdežto tých potrebuješ tak 3-4 kompletné salvy, sa bavíme o tom, že pokiaľ by sa citadelovalo. Takže toto je tá vec, prečo to ja nemám úplne nahrané, to je tá vec, prečo akože inak hrávam radšej trošku iné loďky. My tu máme Yamagiri pred sebou, všetky lode máme napravo, koľko všetko máme do broadside, no neviem kámo. Ja teda viem, ako to dopadlo, ja samozrejme výsledok úplne presne viem, len toto je bohužiaľ taká tá chyba, vidíš, že keby tá minionka sa presne pre toto rada hráva s radarom, no dobre, tak nič. Tak Yamagiri si dobehlo, my nemáme pustené hydro, neviem prečo. Ale ono je to v tejto chvíli jedno. Aj to by sa samozrejme hodilo zapnúť zásobník, pokiaľ to Yamagiri ešte stále je tam. Pri nejakom výstrele vysypá to do neho, aj keď si myslím, že toto už nebude úplne potrebné, že to Yamagiri dostalo. To čo dostať malo, jo, je to tam, patrí a ešte doklepla. Nemáme stále pustený hydro, čiže to je divné pre mňa. Neviem, či to len v tom replay neukazuje, že bolo aktívne a není aktívne a není ho vidno, alebo... No torpeda vidíme. No, ale fakt nevidím, že by sme mali hydro pustené. Sice my cúvame a točíme, ale to bude... Jakože, tie dve torpeda to hodne zabolelo. Zrovna z Yamagiri. To sú torpeda Alashima. Fakt nevidím pustené to hydro. Každopádne dedečko odpálené. Lietadielka budú lietať okolo nás, to je fajn.
Hovorím, možno niekedy to fakt nevypisuje, niekedy dokonca keď si všimnete niektoré replay, ktoré som komentoval, tak ukazovalo, že sú zapnuté hečka, pritom úplne evidentne strela lapečka z tej lodi, takže... mohol to mať pustené, nemusel. Tie replay nie sú úplne že 100% pri aktivovaní tých skillov na tej lodi. Bolo to už niekoľkokrát vidno. A teraz ho pustil, takže dobre. Tak nebolo aktivované tým pádom. Hunter, ty vole. Stát smolku bez jedera, to by ti Milo rozprával vo včerajšku. Ježiš, chudiak, čo sa tým Smolenskom podostával. Máme tam Smolenska, opravo. Za ostrovom. No výhoda hrania v smolku je jednoduchá, pokiaľ animáci nemajú nič, čo má hydro a radar aktívne pri tebe. A nikto nemá nejakú externú potrebu ťa paliť do toho smolku, tak samozrejme je to free farm a sedíš v strede otvoreného mora a nikto ťa nejak veľmi nerieši. No Kremlin teraz začal, Kremlin to teraz pochopil, že teda mohol by vyskúšať. Osobne Minotaure sa dosť ľahko ničili pravidelne do toho smolku, myslím, že tuto dožereme Kremla, výborne, Kremlin je down, my tam máme ešte dva healy, myslím, že jeden bude hodne potrebný. Mohli by sme sa ten heal rovno pichnúť a čupnúť. Ja už bych to teda stláčal, preto, o, výborne, preto čím skôr sa dohiluješ, tak tým skôr ti nabehne ešte ten posledný taký ten malý pásiček, na to, aby si si mohol teda šupnúť ďalšia HPčka navyše. No a my sme tu teraz dopadli takýmto šialeným spôsobom podľa tej minimapy, že my sme v strede, za nami je Satsuma Patrie od spodu, Marcel je sam hore, Smolensk je nad Bčkom, a NMAci tam majú Hindenburg, Marlboro a Zao, vrátane Satsumi a United States. No, tak to není úplne dobrá parta. My máme posledný heal, OK. Vieme určite o tom, že Smolensk s najväčšou pravdepodobnosťou bude mať hydro takisto ako ten Hindenburg. Takže tam tie torpeda možno nepôjdu úplne tak, že by tí ľudia o tom nevedeli, že idú na nich torpeda. OK. My tu síce predmerujeme, ale to sme fakt strašne blízko tej skaly, aby sme urobili habaďuru. Ponad skalu. No dole máme Zao, za zobu. Tak poďme. To Zao bych tam vycvakol hneď ako prvé. Pokiaľ ho tam nešupnú tie bitevky. Tuto zase dáme nejaké tie lietadielka. Lietadielka nám zase oblížia, lebo však tako lietadielka fakt do Minotaura veľmi radi. Robia damage. United dostal cez čumák. Dobre. Stále sa nepozeráme na to Zao, ktoré je tam za ostrovom. My sa tu pozeráme na Marlboro. Ja by som to Zao tam bolo v dosť dobrej polohe pred chvíľou a osobne by som asi riešil najprv to Zao, aby mi tam nešpatilo, pretože vysvetlím základ, myslím, že tí, ktorí to pozeráte pravidelnejšie, tak pochopíte. Pokiaľ proste mám lode na ľavej strane a chcem sa voči ním nahľovať tak, aby som od nich nedostal citadelu, tak nemôžem mať lode ešte aj pred sebou alebo napravo, lebo tým pádom som vlastne de facto v prdeli, doslova do písmena. Nemôžeš sa proste vyuhľovávať na všetky svetové strany naraz. Musíš si vybrať nejakú jednu. Toto bola hodne veľká bomba od lietadlovky, to nebolo príjemné. Tu by som osobne už dával zásobník. Na toto je ten zásobník dobrý. Vyradené kompletné torpedomety, ale myslím si, že teraz tam aj tie bitevky zapracujú niečo. Vyššie by som to dal, bližšie k loďke, tak, dobre. Zao nám utekol komplet. Lietadlovku sme nespotli, tu sa točíme. No, myslím si, že tento kúšťaček sa dal kapanek trošku lepšejšie. Každopádne, mne sa na tomto replay páči jedna vec. A teraz akože úplne bez hanby a bez nejakých takých okolkov. Väčšina ľudí, keď mi posiela Minotaura, tak je väčšinou Minotaur zahraný, takže fakt doslova buď nepoužije úplne všetky hily a podobné veci. Pretože nemá potrebu. Tu máme kompletne všetko minuté a sme úplne akože na doraz. Spot mal byť 8-9, neviem či je rovnaký. Áno, toto není vidno teraz. To by som sa akože doslova, že kámo, tak toto si dead. Ne? Satsuma nemá namierené a nabité? Má. No tak to je po tebe, ne? Čo prosím? To kam strieľal? To nebolo po tebe? Čo? Alebo sa vážne netrafil? Jak je, čo? A, no dobre. Tak toto bolo... Uha. Toto bolo hodne so šťastím. No, každopádne toto aspoň bude vidno, no tie granáty musia letieť na teba. No jasné, že letia. Jako tá Satsuma... Fú.
No, ja osobne by som na tvojom mieste dávno utekal a otáčal sa na druhú stranu na torpeda, lebo dojsť na tá, akože... Ten výstrel zo smoku má, že ja teraz neviem, či háčko nefunguje v replay, ja teraz som chcel povedať, že koľko máš. Tuto není vidno a neviem to tu ukázať cez tú lodičku, tu tuším, že to sa nedá. Len háčkom, no a háčko aktuálne tak toto. Presne toto, čo robíš teraz, to by som urobil už predtým. Kým sa cmu bolo vidno. Dobre. OK. Teraz ťa bude zasa vidno cez lietadlo. Zásobník vystreliť aj dopreč. Zásobník. Je na bok. Ani by som to neriešil. Zásobník je rýchlejší a väčší damage na šupu. Dobre, akože zabili ste ho, ale... Osobne by som si poistil ten kill zásobníkom, pretože nechceš, aby to bolo dobre. Varovaný pred príchozí palbou, jak to máte. Šupnuté na loďke. 23 lietadiel dole. 166 tisíc damage. O, a to je to zao z konca mapy. To je to, čo som povedal. Že tamto zao ja by som riešil hneď. Presne z toho titulu, že nechceš, aby ťa otravoval krížnik na broadside. No v tejto loďke určite ne. Keby to bolo čokoľvek iné, tak to zao ti až tak neublíži, pokiaľ není v dobrej vzdialenosti. Ale zrovna do tejto srandy, ktorú dokáže hečkami ešte precitadelovať aj Conqueror, ako nechcel by som úplne. Byť v podstate broadside niečomu takémuto, a keďže zao nebolo vidno, tak zao má lietadlo na dostrel, to znamená spotter plane. V preklade, tu by som sa asi skôr sústredil na United, ten bude svietiť skôr. Jak ten hindias, na hindiasa by som radšej nepálil, osobne by som radšej išiel doklopnúť to zao za každú cenu. A potom si asi ešte vycvakol United, mám taký dojem, ale... Keď už teda sme takto, hindias tam svieti na tie dve bitevky, takže plus máte dva kepy, máte 900 bodov. Plus máte lietadlo v kuskovanú na úplne druhom konci mapy, takže tam nemáte veľmi o čom. No. Toto je ten súboj Minotaur versus Zao de facto. Nebolo ťa vidno, dobre. Na torpeda sa vykašli úplne. Toto je tá chvíľa, kedy si počkáš na to, až sa Zao otočí a zásobníkom vystrelíš. No, teraz F-ko a full salva, pome. Dobre. Tak to už ani netreba full salvu s F-kom. To už stačí normálne. Aj prednými delami. A Zao síce healuje, ale... On tými hečkami nedokáže narobiť taký damage. Jo, vidíš, hej, vidíš to? A teraz si bol otočený čistý brocet, keby to zao bolo normálne. Tak je to vybavené a teba zabijú torpeda z Unitedu. No, to sa skončilo, aha. Ono to skončilo, no tak to je. Jako, normálne, ako kokos infarktové stavy, ja osobne by som myslel, že zomreš na Satsumu. Potom, no tak, ako, prežil si veci, ktoré si prežiť asi nemal, alebo ja by som ich teda neprežil určite. Každopádne, replay je tu preto, pretože máme 3448 base expo, čo není úplne málo. Aj keď teda, aj Hunter písal, že netuší, za čo dostal tie base expy, popravde ujo Hunter, netuším to ani ja. Ty, ako to sme dvaja. Jako, ty si bol úplne, že top tier medzi deviatkami, medzi, tam boli tiery 9, tam je Ivami Yugumo, Fletcher, ako deviatky. To znamená, ty si bol plus 2 týry v tej hre, ako v tom matchmakingu. To znamená, ty by si mal mať base XP znížené oproti teda ním, samozrejme, ako top týrová loď. Aj napriek tomu máš takú porciu base XP, aké by si vyhral práve jackpot a olympiádu. No neviem, či mi to asi len nedošlo, že to bolo také strašne také rozpači to zahraté, ale podľa tej tabulky si proste úplný šéf, takže ako ten replay sa mu jednoznačne patrí s takými base XPami, ale... Ja musím teda povedať, tu sme takto, akože v čisto máme niečo zarobené, tam tých kreditov bolo vidno, neviem, či tam bola nejaká misia na to alebo niečo. Neviem, či tam bola misia, tam to už není takto ani vidno, to sa nedá bože, alebo toto je screenshot, to není reálne po bitke. Takže, ako... Čo ti poviem? Edgar má tú výhodu toho zásobníku na tie špecifické situácie, tým, že je ale tam extrémne dlhý reload, keď ho zapneš, tak sa ti vo väčšine prípadov skoro platí strelať úplne normálne. Tým pádom, či je to lepší Minotaur, no neviem úplne posúdiť, ja osobne to veľmi posúdiť neviem.
pretože mne osobne ani tú minionku tak veľmi nehrávam, takže nemôžem v tomto povedať ten svoj obvyklý názor, že táto loď je pre mňa lepšia alebo není lepšia. Ten zásobník z toho robí takého zvláštnejšieho minotaura, to môžem povedať asi jednoznačne. Koľkokrát za hru by si dokázal zásobník využiť? No podľa mňa raz na toho Edgara, čo si je použil, škoda, že sa otočil. Druhýkrát by som asi určite zapýtal na tú Satsumu, keď išla a bola tam Rocaj, to by som určite nečakal, kým dostrelám normálnym výstrelom, pretože 2,8 sekundy pri normálnom reloade a pri zásobníku ti to strela vlastne každú 1,3 sekundy, ti to dá 3 salvy po sebe, to znamená tam doslova ako keby si dal 4 alebo 5 plných salv za normálne okolnosti, takže ako určite by som radšej dal zásobník s väčším damageom a väčším prirazom na tú Satsumu, keď bola v roce a teraz na konci na to ZAO rovno, keď to ZAO v podstate sa tam vrtelo a točilo, už by som to donil, že bol zásobníkom rovno aj cez čumák, pretože ako presne ty si už nemal HPčka heal na to, aby si sa tam prestreloval. Aj napriek tomu teda, že on ti otočil Broadside, keby na konci chudák mal prebité tie APčka, čo druhýkrát mu nabíjalo hečka do tých diel a vystrelil po tebe ešte tú poslednú salvu, tak 100% ťa zoberie so sebou. A takisto si myslím, že teraz by ťa zabili torpedo z lietadlovky. A podľa mňa ťa už mal zabiť tá Satsuma vtedy, samozrejme, to je ako... To nechápem, kde teda vystrelil v tom momente, keď ty sa otočil Broadside a liezlo do smoku. Broadside spotnutý na 8,8 km od Satsumy. Ale pozri sa, ako sa hovorí, odvážnym šťastie praje, takže GG. Díky moc za replay, vám ďakujem za pozeranie, idem rýchlo ešte zbúchať ten ďalší replay, nech teda, kým mám čas a my sa budeme počuť v ďalšom videjku alebo na streame, takže Ujo Hunter, ďakujem pekne za posledný replay, vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videjku, pap!